Pre námorníkov nebolo nič radosnejšie, ako počas noci pri zlom počasí uvidieť svetlo majáku. Záchrana, bezpečie, domov. Pre ľudí však tieto stavby pôsobia tajúplne. Sú nám desiatky rokov vykreslované ako temné a pochmúrne miesta na samote. Práve sa dívate na maják ležiaci na ostrove Alien Moor. Tento maják je priamo zodpovedný za ich desivú povesť. Toto miesto sa stalo svedkom jednej z najväčších záhad minulého storočia a tajomstvo, čo sa tam v tú desivú noc stalo, dodnes neprezradilo. Flenenislas je súostrovie ležiace severozápadne od Škótska. Tvorí ho 7 ostrovov a najväčší z nich je Alien Moor, na ktorom leží maják. Tento ostrov má temnú históriu už od pradávna. Odkedy sa naň dostali prví ľudia, je spájaný s temnými silami a okultizmom. Kedysi na ňom stála istá stavba pripomínajúca hrobku, ktorá bola postavená niekedy v 7. storočí a následne z neznámych príčin bola aj zbúraná. Miesto ruin tejto stavby sa stalo miestom rituálov, kde ľudia krúžili kolenačky a údajne ich to spojilo s druhou stranou. Toto sú však len staré povery. V roku 1895 sa začala stavba majáku na najvyššom bote najväčšieho z ostrovov. Celá stavba trvala 4 roky a bola neuveriteľne komplikovaná vzhľadom na dobu. Všechen materiál musel byť prepravovaný po kolajniciach, nie však motorizovanou mašinkou, ale ručnou kladkou. Až neskôr boli kolaje poháňané parným strojom. Pri stavbe skonal jeden z robotníkov prirodzenou smrťou. A stala sa aj menšia nehoda, pri ktorej vykladali z lode koňa pomocou žriavu. Kôň sa vyšmykol z postroja, spadol do vody a tam sa utopil. Celá stavba bola aj poriadne nákladná. Stavba vyšla na 1899 libier, čo je v prepočte na dnešnú sumu niečo okolo 235 000 libier. Ďalšie výdavky sa vyšplhali na ďalších 3526 libier, a teda sumu okolo 435 000 libier dnes. Maják bol automatizovaný až v roku 1971. Do tej doby muselo mať toto ľudoprázdne, pochmúrne a kamenisté miesto bez jediného stromu minimálne jedného obyvateľa, ktorý sa staral o to, aby svetlo v majáku nezhaslo. Malá železnica, ktorá bola na ostrove vybudovaná primárne kvôli stavbe majáku, mala svoje využitie aj po dokončení stavby, a to na prepravu zásob pre obyvateľov majáku a pre palivo, ktoré rozsvietilo maják. V tej dobe to bol parafín a maják ho spotreboval asi 12 barelov ročne. Neskôr bol k trati pridaný aj malý parný stroj, slúžiaci ako pohon železnice. Parný stroj bol umiestnený v budove vedľa majáku. Železnica na ostrove sa dokonca v určitom bode rozdvojovala. Jedna cesta viedla k západnému prístavu a tak druhá k juhovýchodnému. Železnica bola neskôr demontovaná a nahradilo ju terénne vozidlo, ktoré jazdilo po betónových valoch, po ktorých viedli predtým kolaje. Vozidlo sa neskôr stalo taktiež zbytočným, a to v čase, keď bol postavený železobetónový heliport a zásoby či údržbárske práce sa začali na ostrov dostávať letecky. Poďme ale naspäť k začiatkom majáku a k tomu, prečo má tak temnú históriu. Vráťme sa ale do roku 1900. Maják spravuje štvorica mužov, traja sú vždy priamo na ostrove a jeden je rotujúci muž, čaká na brehu a vždy radovo strieda. 15. decembra roku 1900 sa plaví parník s názvom Archer z Filadelfie do Levis. Cesta je dlhá a nevedia sa dočkať prvého signálu, že sa blížia k cieľu. A tým malo byť svetlo majáku na ostrove Alien Moor. Počasie je veľmi nepriaznivé. Parník bičujú silné vlny a husto prší. Svetlo majáku, ktorý má búrku pretínať na vzdialenosť niekoľkých desiatok kilometrov, však neprichádza. Husté mračná na moment poodhalia pevninu a obrysy majáku, ktorý nejaví žiadne známky prítomnosti človeka. Ticho sedí na vrchole ostrova, bez svetla a bez života. Kapitán parníku si zapisuje danú situáciu do lodného denníka.
a keď dorazia do prístavu v Levis, okamžite o tom informujú Northern Lighthouse Board, spoločnosť, ktorá má na zodpovednosť tieto majáky. Záchranné plavidlo Hesperus však nebolo možné vyslať na ostrov. Nebolo totižto schopné vyplávať kvôli nepriazni počasia. Parník uvidel maják bez svetla 15. decembra. Do Levis dorazili 18. Záchranná misia bola naplánovaná na 20. a prebehla až 26. decembra kvôli nepriaznivému počasiu. 11 dní od prvého povšimnutia si, že maják je bez svetla. Skutočná doba, akú bol maják opustený, sa nikdy nedozvieme. Keď konečne dorazila loď na ostrov k majáku, bolo už 26. decembra. Misiu viedol Jim Harvey a na ostrove mala byť trojica mužov, James Ducat, Thomas Marshall a Donald MacArthur. Kapitánovi Hesperu sa už z diaľky na ostrove niečo nezdalo, niečo tam nesedelo. Pri vylodení sa ich obavy a záhada začali naplňať. Na žrdi nevisela žiadna vlajka, na mole neboli žiadne bedne na doplnenie zásob, ale hlavne ich na mole nikto z trojice nevítal. Čím boli bližšie k majáku, tým viac vecí na ostrove nesedelo. Joseph Moore bol vysadený na ostrov a sám sa vydal na prieskum. Brána aj dvere boli zatvorené. Keď otvoril obytnú časť majáku, všimol si hneď niekoľko podivných vecí. Postele boli ustlané, pri dverách zostal jeden pár čižiem a prší plášť. Na stole ležali tri taniere s nedotknutým mesom, zemiakmi a kyslými uhorkami. Hodiny stáli. Joseph prehľadal ostrov, no po trojici mužov nenašiel ani stopy. Ostrov bol opustený. Dvaja z mužov zostali na ostrove, aby zaobstarali svetlo majáku a tým vlastne znehodnotili akékoľvek ďalšie stopy, ktoré by nám napovedali, čo sa s mužmi stalo. Počas noci si však dvojica všimla ďalšie podivnosti. Lampy boli naplnené olejom a boli dôkladne vyčistené, no nesvietilo sa v nich. Časť útesu chýbala a jeden z mohutných kameňov bol taktiež posunutý. Bolo vytrhnuté zábradlie a našla sa bedňa, ktorá bola rozbitá a veci sa našli porozhadzované po okolí. Toto mohla mať za následok silná búrka, avšak niektoré veci tu predsa len nesedia. Dvojica strážcov, ktorí ostali na ostrove, odoslala tento telegram. U Flanenovcov sa stala strašná nehoda. Traja strážcovia, Ducat Marshall a MacArthur, zmizli z ostrova. Hodiny sa zastavili a ďalšie znaky naznačovali, že k nehode muselo dôjsť asi pred týždňom. Chudáci. Musel ich sfúknúť cez útesy silný vietor, alebo sa utopili pri pokuse zaistiť žeriav. 29. decembra 1900 prišiel Robert Muirhead, ktorý osobne poznal všetkých troch strážcov majáku. Prišiel na príkaz spoločnosti. Prišiel, aby všetko zhromaždil a jeho záber bol trochu podivný. Podľa Roberta a šiat, ktoré zostali, usúdil, že Ducat a Marshall zostúpili do západného prístavu počas silnej búrky, aby upevnili krabice a žeriav. MacArthur z neznámych príčin opustil bezpečie majáku iba v košeli bez ochrany pred dažďom a porušil tak pravidlá spoločnosti, ktoré jasne nariadujú jednému zo strážcov vždy zostať na mieste a strážiť svetlo. Robert poznamenal, že niektoré škody sú len ťažko uveriteľné a musia byť priamo viditeľné. Robert svoje vyšetrovanie veľmi rýchlo uzavrel takto. Z dôkazov, ktoré sa mi podarilo získať, som bol spokojný s tým, že muži boli v službe až do večera v sobotu 15. decembra. Išli dolu zajistiť krabicu, v ktorej boli uväzovacie laná, pristávacie laná a tak ďalej. Prístav bol v štrbine medzi skalami, vo výške asi 34 metrov nad morom a mimoriadne veľké more sa zrejme vyrútilo na povrch skaly, prešlo nad nimi a zostupovalo s nesmiernou silou. Úplne ich to zmietlo do mora. Rodinám, manželkám ani deťom pozostalých sa po tomto vysvetlení zrejme neuľavilo. A nebolo tomu tak ani pre verejnosť, ktorá prípad dodnes považuje za niečo viac, ako sa na prvý pohľad zdá byť. Na vysvetlení nie je skutočne nič podivné. Možno sa tam stalo viac vecí a inak, no vysvetlenie, že búrka skrátka zhltla mužov, je obstojné. Poďme sa ale pozrieť na niekoľko faktov a nejasností, ktoré by mohli zamotať danú situáciu.
Z výkladu a dôkazov je hneď jasné, že len taká búrka ich z majaku von nedostala. Riad bol umytý a taniere plné jedla. Jedna zo stoličiek bola prevrhnutá. Zdá sa, ako by sa stala istá udalosť, ktorá ich prinútila opustiť večeru, výjsť do silne zlého počasia. Nasledovala ďalšia, možno rovnaká udalosť, či rana, alebo poplach, ktoré prinútilo tretieho rýchlo vybehnúť do búrky len v košeli. Bedňa s náradím bola rozbitá a veci sa válali okolo. Toto bol jasný zápis od vyšetrovateľa, ktorý zároveň dodal, že mužov odvial vietor alebo vlna. Vlna odviala mužov, avšak nie náradie a trosky bedne z dreva. Jedna z najkontroverznejších otázok je samozrejme tá, čo donútilo MacArthura výjsť do silnej búrky bez ochrany pred dažďom. Niečo muselo tohto muža prinútiť doslova v núdzi či panike vybehnúť do silného vetra a dažďa. A riskovať tak vtedy smrteľnú chorobu. Niečo ho prinútilo porušiť jasné pravidlá spoločnosti, ktoré jasne prikazujú, že jeden zo strážcov musí zostať na mieste v majáku a strážiť svetlo. MacArthur toto pravidlo poznal a len veľmi nevyhnutná situácia by ho donútila pravidlo porušiť a navyše výjsť von len v tenkej košeli. Mnohé aspekty a škody by som úplne v poriadku prijal a pripísal naozaj silnej búrke. Na pobrežiach môžu byť skutočne tak ničivé, že odtrhnú časť svahu či skaly. Avšak vytrhnuté kovové zábradlie z betónu som ešte búrku nevidel urobiť. To už pomerne zachádzame ďaleko, avšak držím sa faktov. V správe vyšetrovateľa a svedkov jasne figuruje vytrhnuté železné zábradlie z betónu. Takto silná búrka by mala zrejme naozaj drastické následky aj na stavbu či iné časti majáku a ostrova. A hlavne by bola zaznamenaná. Tu sa dostávame k zásadnému bodu. A to takému, že v tom čase, teda v čase zmiznutí trojice, neboli žiadne nezvyčajné silné búrky zaznamenané. A už vôbec nie búrka, ktorá by bola schopná takéhoto počinu. Tým sa snažím povedať, že tieto drastické škody nemuseli byť primárne spôsobené počas noci alebo dňa, kedy zmizla trojica. Tieto škody mohli byť kľudne spôsobené až po tom, čo zmizli. Predsa len si musíme uvedomiť, že uplynulo viac, možno viac ako 11 dní po tom, čo trojica zmizla, než sa na ostrov ľudia dostali. Po tom, čo ohlásil parník, že majak nesvieti, skutočne niekoľko dní panovalo zlé počasie. No to už muselo byť v čase, kedy boli strážcovia majaku preč, pretože nesvietil. Počasie bolo skôr ako extrémne silné, iba veľmi dlho zlé. Žiadna takto silná búrka, ktorá by bola schopná takýchto katastrof a devastácie, na ostrove nebola zaznamenaná a od tragédie je to už 124 rokov. Tela nezvestných sa nikdy nenašli. Toto by sa mohlo javiť ako banalita, veď predsa ak ich búrka zaviala na šíri oceán, není šanca ich objaviť. No, to nie je tak celkom pravda. Prúdy by najpravdepodobnejšie obete zaviali na brehy Škótska či ostatných ostrovov a nie na šíre more. No zrejme sa zhodneme, že absencia tiel je najmenší, avšak poznámky vhodný detail. Zhrňme si to. Podivná devastácia ostrova, ktorú som ochotný kľudne pripísať silnej búrke, avšak nemáme žiadny dôkaz tomu, že sa stala v čase, kedy zmizla trojica, náhly odchod strážcov nasledovaný ešte náhlejším odchodom posledného v nevhodnom oblečení a v priamom rozpore s pravidlami, absencia tiel, žiadne hlásenie o neobvykle nepriaznivom počasí a ďalšie udalosti, ktoré nám z tohto prípadu robia pomerne zamotanú a nie tak ľahko rozlúštiteľnú záhadu. Tie najzaujímavejšie hypotézy sú tie, ktoré vznikli v novinách najbližšie roky po stratení trojice strážcov. Figuruje v nich napríklad aj Mary Celeste, a teda loď duchov, o ktorej som už video spracoval. Je to loď, ktorá sa údajne dodnes pohybuje po širých oceánoch, na ktorej palube záhadne zahynuli všetci pasažieri a loď sa tak bez akéhokoľvek človeka dodnes plaví oceánmi. Taktiež sa v tej dobe hovorilo o morských príšerách, ktorým sa vtedy úplne legitívne a vedecky verilo, ako napríklad obrovský morský had, či iné mýtické, či nadprirodzené stvorenia. Poďme sa ale pozrieť na pravdepodobnejší sled udalostí, ktorý mohol stáť za skázou trojice. Jedna z hypotéz, ktorá je
Možno trošku pritiahnutá za vlasy je tá, že trojica si sadla možno viac, ako by sme očakávali. A všetci z nich zistili, že majú rovnaký zámer, a to odísť zo svojich starých životov. Trojica sa teda dohodla, zohnali si loď alebo odvoz a z ostrova skrátka odišli napríklad do Ameriky žiť úplne nový život. Na toto však nie sú absolútne žiadne dôkazy. A teda môžeme to len predpokladať, alebo v to veriť, alebo si to myslieť. Na to, aby sme odkryli túto záhadu, sa musíme pozrieť na minulosť a povahu strážcov. Všetci traja boli skutočne skúsenými námorníkmi a strážcami majáku. Vedeli, ako postupovať a čo čakať od mora či búrky. Vedeli, kde sú v bezpečí a čo robiť. MacArthur bol známy svojou prchkejšou povahou tvrďáka. Marshall mal zaujímavý delikt, a to pokutu v podobe 5 šilingov, pretože stratil výbavu na predchádzajúcom mieste. Tu sa na moment zastavíme. Pomerne nezaujímavá vec, avšak možno kľúčová. Pokuta 5 šilingov, kto vie ako, neznie, avšak v tej dobe to bolo poriadne veľa peňazí. Na to, aby nám hypotéza zapadla dokopy, potrebujeme poznať ešte jeden pojem. Tým je nečestná vlna, divoké vlny alebo veľké vlny. Tieto vlny majú mnoho názvov a sú to neobvykle obrovské, nestále a náhodne sa tvoriace počas búrok vlny. Tieto vlny sa môžu zdvihnúť z nenazdajky a byť skutočne obrovské, ničivé a nečakané. Poďme sa teda pozrieť na priebeh a osu trojice podľa najpravdepodobnejšej z hypotéz. Marshall si povšimol, že sa k ním blíži búrka alebo búrka silnie. A v strachu o výbavu a možnosť opäť platiť vysokú pokutu sa vyberie spoločne s Ducatom upevniť náklad a nástroje v prístave. MacArthur medzitým pripravuje večeru. Umie aj riad, avšak dvojica sa stále nevracia. MacArthur nemôže opustiť maják a preto vyjde na najvyšší bod, kde si povšimne desivú scenériu obrovitánskych vln, ktoré bičujú ostrov a západný prístav. V panike opúšťa bezpečie majáku a uteká za kolegami ubezpečiť sa, že sú v poriadku. Nikde ich však nemôže nájsť. Zlezie k západnému prístavu, kde ho postihne rovnaký osud ako jeho kolegov. Do mora ho zmetie jedna z veľkých vln, ktorú si nevšimol. Ktorá prišla odrazu z nenazdajky a bola skutočne ničivá. Toto je jedna zo silnejších hypotéz. Jej podoba má mnoho tvarov a spôsobov. Jeden z neskorších strážcov majaku tvrdí, že do mora bol stiahnutý iba jeden z trojice a dvaja kolegovia sa mu snažili pomôcť, no ich osud bol rovnaký. Ďalšia z vln ich zmietla tiež. Jedna z divokejších hypotéz pracuje napríklad s tým, že MacArthurova divoká povaha mohla skrátka explodovať a mohlo dojsť k nejakej potýčke. MacArthur mohol niekomu ublížiť či ho dokonca usmrtiť a sám sa nakoniec usmrtil, či pri pokuse zbaviť sa tiel prepadol cez útes do vôd oceánu. Ďalšia z hypotéz hovorí napríklad o tom, že bol rok 1900 a jednotlivé štáty sa začali dostávať do konfliktu, ktorý vyústil až v prvú svetovú vojnu. A hypotéza skrátka hovorí o tom, že boli unesení na nejaký výsluch alebo vypočutie alebo iné podobné akty. Tejto hypotéze by som neprikladal veľký význam, avšak dodnes jej verí veľmi veľa ľudí, ktorí sa tejto záhade venujú. Tvarov a hypotéz je skutočne veľa. Ja osobne fandím tej, v ktorej bola dvojica pri upevňovaní materiálu zmetená do vody a MacArthura postihol skôr rovnaký osud. Pri čítaní o morských a mýtických stvoreniach som sa skutočne zabavil a bolo to fascinujúce čítanie. Taktiež vydanie vtedajších hypotéz o morských hadoch, obrovských rybách či humanoidných podmorských obrov, jašterov, dinosaurov a gigantoch, ktorí dokážu odhrieznúť pol ostrova, bolo skutočne fascinujúce. Najfascinujúcejšia hypotéza, samozrejme, ktorá tu chýba, pretože k majakom patria samozrejme morské panny. Toto čítanie ma bavilo asi najviac a hypotéza je úplne prostá, a to taká, že spev morských pan priviedol trojicu mužov k molu a tí boli opantaní ich nádherným hlasom a vliezli úplne dobrovoľne do mora, tam ich morské panny stiahli do hlbín a utopili. Dajte mi vedieť, či by ste mali záujem o špeciál, v ktorom by sme sa pozreli na takýchto bajných tvorov. A ak tu bude dosť lajkov, určite niečo spracujem a dáme si nejaký
špeciálik, v ktorom proste budem rozprávať o takýchto hypotézach a o takýchto bajných a mytických tvoroch. Pre tento príbeh a malé okienko k jednému z mnohých dôvodov, prečo majú majáky tak temnú povesť, to bude všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Prosím, zdieľajte toto video. Nezabudnite na odber, aby vám ďalšie videá neušli. Like na video a komentár s vašim názorom tiež ocením. Ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí, ktoré pre vás pripravujem. Ahojte.